až po víťazný cieľ. Toto je pre nás, pre celý náš tým. Kancelária ožíva, káva už v šálkach vonia, telefóny zvonia, ale my sme tí, čo sa neklonia. Od monitorok poradám, každý vie, čo má robiť. Prišli sme túto hru spoločne dneska dobiť. Tabulky, plány a nápady, čo majú váhu. V tomto týme nikto nestráca svoju dráhu. Sme motor tejto firmy, srdce, čo stále bije. V našej kancelárii sa ten najlepší tým kryje. Bez mena a bez tváre, ale s výsledkom, čo žiari. Pozri sa na nás, ako sa nám v práci darí. Od administratívy až po veľký obchodný svet, lepší tým ako ten náš na celom svete nie. Od administratívy až po veľký obchodný svet, lepší tým ako ten náš na celom svete nie. Smiech a občas vážna tvár, spoločne tvoríme ten najsilnejší dar. 19 rokov skúseností, stabilitu tu máme, v každom jednom projekte sa spoločne prekonáme. Od stola k stolu letí tá správna energia. Sme jedna veľká kancelárska rodina, čistá harmónia. Pre tých, čo plánujú, pre tých, čo vybavujú, pre všetkých nás, čo firmu budujú. Pre tých, čo plánujú, pre tých, čo vybavujú, pre všetkých nás, čo firmu budujú. Spolu sme silní, bez mena, bez tváre, s výsledkom v rukách. Vidíme sa zajtra v plnom nasadení. Vidíme sa zajtra v plnom nasadení.